Dnes tu mám pre vás úžasný tip pre všetkých úplných začiatočníkov alebo aj falošných väčšných začiatočníkov, ktorí sa chcú dostať k nejakým základom jazyka a radi by pritom využili veľmi efektívnu metódu spätných prekladov, ktorú veľmi odporúčam, pretože ja aj mnohí iní polygloti ju naozaj radi využívame. Je v podstate o to, že nejaký textík si preložíte do slovenčiny a potom ho spätne prekladáte zo slovenčiny do toho cudzieho jazyka. Výborne si pritom cvičíte aj slovnú zásobu, aj gramatiku. ChatGPT nám vie s touto metódou úžasne pomôcť, pretože nám to celé veľmi zjednoduší. Pozrime sa na to. Zadala som mu takýto prompt. Prelož mi tento textík do slovenčiny doslovne. Potom vytvor tabuľku prekladov jednotlivých výrazov v texte. Použij úplne všetky výrazy v texte, každú polvetu daj na nový riadok. Potom som mu skopírovala takýto textík, za chvíľočku prečítam po slovensky. Doslovný preklad mi urobil: jednu studenú zimnú noc Harry našiel zvláštne zrkadlo v prázdnej triede. Zrkadlo sa volalo zrkadlo Erised. Tak milovníci Harryho Pottera už určite vedia, o aký textík ide. A toto je presne to, čo my potrebujeme na tie spätné preklady. One cold winter night, jednu studenú zimnú noc. Harry found a strange mirror in an empty classroom. Harry našiel zvláštne zrkadlo v prázdnej triede. Toto sú polvetičky, ktoré my si môžeme teraz testovať z tej slovenčiny do angličtiny. A môžeme si to niekoľkokrát opakovať a vlastne sa tak testovať, či to z tej slovenčiny vieme naspäť do angličtiny preložiť. Sú to krátke polvety jednoduchého textu napísaného na úrovni A1 alebo A2, takže tam nie je žiadna slovná zásoba zložitá ani gramatika. A takto si to vieme postupne niekoľkokrát povedať, až budeme vlastne ten textík vedieť povedať po anglicky skoro naspamäť. A to je presne to, o čo sa snažíme. Toto cvičenie je neskutočne efektívne pri učení sa cudzích jazykov, obzvlášť na začiatku, keď ešte nepoznáme dosť gramatiky a slovíčok, aby sme si ich vlastne zautomatizovali v takýchto polvetách. Ak vás zaujalo učenie sa pomocou umelej inteligencie, tak si určite stiahnite naše nové PDF-ko s názvom AI ochutnávka, v ktorom vám prezradíme 3 konkrétne prompty na učenie sa s chatom GPT. PDF-ko nájdete dole pod videom.